Takže tam nové videa a máme tu leto a to znamená jedno, že si idem otvoriť môj vlastný akvapark. Táto hra je o tom, že vlastne svoje životné úspory som dal do akvaparku a to je fakt, ja tu veľa bývam v stane. Úplne kreatívne tu mám u kačky, lebo tu je jedna kačka. Fakt nič lepšie ma nenapadlo. Je to sice len demičko, ale to je taká dobrá hra, že som si ju musel proste zahrať, takže my ideme sem. A čo mám robiť? Mám už otvoriť park. Neviem prečo, keď tu nemám ešte žiadny bazén. Ale ja idem tu nejaký bazén postaviť, takže dáme si build. Mám na výber bazén. Pozor. Možno by som ľudia niekde sem. Budem tu aj skákací mostík, aby sa mohol skákať. Čím sa rotateuje? Ečko. Takže takto. Nice. A myslím si, že môžeme otvoriť... ja to musím vlastne postaviť. Dobre. Úplne takto sa skladá bazén, 100% stačí pobúchať kladivom a máme bazén. Dobre, čo tu mám robiť? Prečo tu nie je voda? Ok, už tu je voda, ok. Jak vyleziem? Dobre, stačí vyskočiť, ok. Čo to? Ok. To je dačo s tým bazénom a my ideme otvoriť náš park. Takže takto. A mohol by som už takto prísť. Mám prvého zákazníka, Lila, no tak čo chceš? Chceš detský listok na 4 hodiny, dobré? Takže ticket. Tak, nech sa páči. A máme prvého zákazníka. Dobre, super. Ďalej, zase detský listok, to sa mi nejak nezdá. 6 hodín. Tak, nice. No tento biznis začína vynášať. Ale ešte nie sme v pluse. Senior? Ok. Na 6 hodín, nice. Tu máš. Dobre, čo by si tu mohli urobiť? Predali sme listky, už to nikto není. On mi vytlačil letáky. Nice. Idem porozdávať nejaké letáky. Chcete leták? Nový akvapark, nech sa páči. Oni tam rovno idú? Tak to je ľahšie, než som si myslel. Leták pre vás. Nice. Tak máme ďalších zákazníkov. Sekundu, hneď vás obslúžim. Dobre, myslím, že by sme tu mohli postaviť prvý... No tak to sa určite nedá na tobogán. Prvú šmykalku, No šmykalku by som nazval, asi aj. Prvé toto do nášho akvaparku, lebo bazén to fakt len nestačí. A idem to otestovať. Jak sa dá testovať? Počkej, ja na to prídem. Vidím hore. Slide. Takto som sa nejak to zlomil. Ale funguje to. Očividne to funguje. Takže nice. Ok, to musím opravovať. Prečo to ničia? Dobre. Tak táto hra bude ešte na dlho. Neviem, čo tu máme ďalej? Mám tu tablet. No čo tam je tablet? No tak poďme, no tak. Ty chceš ísť na šmykaľku, dobre, takže áno. 8 hodín, no tak vy ste už viete, a senior. Nech sa vám ľubí. Vieme po niekom hodiť loptu? Tu poď. Dobre, vieme po niekom hodiť loptu. Ja ho viem zbiť. Dobre. Takto by som nemal robiť našim zákazníkom. Takto fakt nie. Toto nie. Čo máme tu v tejto miestnosti? Budem sa chcieť do tejto miestnosti pozrieť. Čo tu máme? Tu vieme potom upgradeiť naše šmykalky a veci. A musím mať lepší level. Čo je toto? Neviem, čo to je, part decoration som urobil. A to zatiaľ myslím stačí. Čo tu mať hotdog stand? To chcem. Môžeme tu mať hotdogy? Tak počkaj. My tu budeme mať hotdog stanok. Tak nice. Tak hotdog stanok dáme ho tu takto do rohu. Tak to je good. Ok, čo chcem dať? Dobre, záchod by som tu mal dať určite, myslím. Sem. A dáme tu aj nejaké Tak, myslím si, že to vyzerá nádherne. No ja musím asi popravať ten bazén. Všetkým to za chvíľu zničí. Prečo tak ničíte? No, čo som sa povedal, myslím, že toto je krása, máme tu proste elegantný záchod. Máme tu
Čo to je? A musím ísť dokúpiť parky, no tak jasné. Ja iba opravím šmykajku rýchlo. Tu máme jednu vodu, umyť. Kamo, ja som sa na tom šmykol, ja som dement. Umývaj. Dobre, hotovo. Stačí čo tu je, kamo, prečo tu je hovno? Tak rýchlo tu zober sačok. Á, dobre, tak... A dobre, máme deň prvý za sebou. Vonku. Nice. A ja to musím ísť okamžite pozbierať, lebo v hovne sa tu mi nikto kúpať nebude. Takže, to daj sem. To bola plechovka. Toto mi daj tiež. Tak, do šmeca. Ja to tam hodím, ale nice. Zoberiem si späť kladivo. Tak, ideme kúpiť tie hotdogy, teda. Ešte idem spať, ešte potrebujem kúpiť hotdogy, takže... dúfam, že sa to tu bude predávať. No jasné, hotdogy, tak... toto tu vyhodím. Ja zoberiem hotdogy. Dobre, máme hotdogy, dovidenia. Tak doskladníme ich a pôjdem spať. Dobre, hotdogy by sme tu mali. A oficiálne máme prvý deň za nami a ja sa idem spať. Dobre, prvý deň. Druhý deň, pardon. Ukačky, už to má 0 hviezdičiek, tak to je super. Dobre, ja idem rovno otvoriť, prečo nie? Hop, poďte bližšie. Idem sa povedať, či už nemáme nejaký level. Ale myslím, že stále ešte nemôžeme. Škoda, by som to chcel strašne. Chcel by som túto boganý. Ale nevadí, zoberiem loptu, zase mi to tam tak, kde hodím, preč do bazéna. Nice. No, máme to tako. Hej, to som hovoril, ticket cheaters, dobré. No a ide nás tu prvý zákazník. Santino, pardon. 6 hodín, tak sa idem na šmykajku City. Nice. Nech sa páči. Viem si otvoriť Rusty Shower. Čo je Rusty Shower? To budú nejaké sprchy. Dobre, myslím, že by sme mali si niečo poopravovať. Wow, tak to tu jak zničili. Ja som nevyskúšal toto ešte vlastne. Tak poď. Wow, tak dúfam, že sa na to nezabijú. Samý zdravím. Takto sa, takto sa topí. Poď hore. Jak ho mám vyťahnuť? Jak ho mám vyťahnuť? Jak chcem vyťahnuť? Tak ho asi neviem. No čo to je, no tak ho to pichnúť. Pani, myslím, že by ste mali zájsť ku doktorovi. Nemyslím, viem. Tak tu čakám, no tak poď, no tak, hodok. Čo chceš? Add both, okej. Tak, nech sa páči. $10? Nice. Tak, toto je strašne rýchla hra, furt sa to čo deje. Dobre, takže chceš šmykaľku, dobre, tak, tak, nech sa páči. Nice, dobrá. A ja sa idem pozrieť, build one trash can. A my máme vpravo hore vlastne task, okej. Tak chceme povedať, či máme postaviť. Kde máme trash can? Kde máme trash can? Ja neviem postaviť ešte trash can, haló. Čo to je? Čo to je? Tá rozumia robí prdele, ja neviem postaviť trash can. Ale viem postaviť do sprchy. Takže ja myslím, že by sme ich mohli dať sem. Okej, myslím, že už mali fungovať. Funguješ? Neviem, tak to príde zaslať. A trash can, ale jak mám postaviť proste trash can? To si musím niekde akože tu nájsť, alebo... No fakt neviem. Á, tu! Dobre, mám to. Niekto sa topí, viem mu dať medkit? Aha, niekto čaká na hodok, nevadí. Nevadí. Dobre, mňa teraz zajímá trash can. No, to by sme mohli dať... sem takto ku smetiakom. Tak. Takže idem to postaviť. Nice. Tu už bude neporiadok, že? Ale nevyzerá to zatiaľ, že nie? Tak ja si idem skočiť z mostíka. Tak, ja sa neviem, že tak zatiaľ nezlomil nohy. Ako fakt. Upravím to. Chcete hodok? Jasné, hodočík už sa nesie.
máš? Ja mám, jo, neexist. Tu máš. Tu máš. Zrazu chce ketchup, super. Pozor. Nice, dobré. Daj. No, tak toto je hrozná hra. Kámo, poračo, Nice. Nevedel som, že pri waterparku budem mať také rejče. Ale tak hold. Čo sa dá robiť? Sem, boom, zoberám skladivo. OK. Oh, fuj. Tak, dobre, neviem, či by to mal takto skakať. Jak to idem robiť? Ja idem vypustiť vodu. To sa určite opraví. Kto? Fuj, niekto sa vysral do bazéna. Potrebujem sačok. Tak, zobrať. A napustiť. Hotovo. Tak, toto do smetia. No, jak mi to ide? Ja by som si mal otvoriť aj v realite waterpark. Prišli by ste? Dobre, myslím, že na toto video by to malo byť všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite tu hodiť like, odber. Ak by ste chceli viac tejto série, tak mi to určite napíšte do komentárov a ja sa vám ľúčim. Zatiaľ čau.